Vítajte na Afilkite. Ďakujeme za dôveru, že ste si vybrali našu platformu a veríme, že to bude pre vás skvelý nástroj nielen na vyhľadávanie nových tvorcov pre vaše projekty alebo vaše e-shopy a na propagáciu vašich produktov alebo služieb, ale že využijete všetky jeho benefity. Teraz si poďme ukázať, ako sa v Afilkite zorientujete a aké tu máte možnosti. Ako prvé po prihlásení sa vám zobrazí môj plán značky, to znamená, že tu máte tie rôzne mesačné tarify alebo mesačné balíčky. Z týchto balíkov si teda môžete vybrať taký, ktorý sa vám bude najlepšie hodiť. Líšia sa v tom, koľko tvorcov môžete mesačne osloviť. Takže napríklad tento prvý balíček Start je, že môžete kontaktovať 10 tvorcov za mesiac. Tým, že si zaplatíte nejaký balíček, tak to znamená, že máte možnosť osloviť tvorcu. Takže tu vidíme, že sme v záložke tvorcovia, môžete si nejakého vybrať, ak to vás zaujme, tak tu máte možnosť osloviť tvorcu. A túto možnosť máte, aj keď si kliknete na detail profilu nejakého tvorcu, tak je tu toto tlačítko. Ďalšia záložka, ktorú nájdete v administrácii, je zoznam faktúr. V tomto zozname nájdete všetky faktúry, ktoré ste zaplatili za vaše mesačné balíčky, tým pádom si ich môžete potom stiahnuť do účtovníctva. Ďalšia záložka sú fakturačné údaje, takže tu je potrebné si vyplniť všetky údaje o sebe a samozrejme aj o spoločnosti, aby ste teda mali v poriadku účtovníctvo, aby potom tá faktúra mala všetky potrebné náležitosti. Najdôležitejšia záložka pre vás bude Messenger, kde si môžete vlastne písať s jednotlivými tvorcami, ktorých oslovíte a dohodnúť si s nimi spolupráce. Ako som už spomínala, tak tvorcu môžete osloviť, keď si zaplatíte nejaký mesačný tarif a potom napríklad si prezeráte videá, keď si dáte videokolekcie a povedzme, že napríklad ste e-shop, ktorý predáva hlavne módu a oblečenie, takže si zvolíte túto kategóriu, ktorá vás zaujíma. No a tu si môžete pozerať jednotlivých tvorcov, ktorí tu vložili videá s oblečením, doplnkami a tak ďalej. No a keď sa vám nejaké videá zapáčia, zaujíma vás ten tvorca, tak ho môžete osloviť pomocou tohto tlačítka. Keď na to kliknete, tak sa vám otvorí takéto okno a tu už môžete písať a komunikovať. A ako poslednú záložku tu máme úpravu profilu, takže samozrejme je dobré čo najlepšie si vyplniť profil, dať tu dôležité informácie, ktoré je treba, kontaktné údaje a tak ďalej, prípadne si dodať profilovú fotku. Takže v jednoduchosti takto funguje naša platforma. Keby ste potrebovali poradiť s tým, ako hľadať tvorcov, prípadne pomôcť s marketingovou stratégiou, s tvorbou kreatívy, tak toto všetko zabezpečuje naša agentúra Viral Pro. Takže nám kľudne napíšte, kontaktujte nás a spolu vymyslíme to najlepšie riešenie pre vašu značku. Na záver vám už iba poprajem, aby ste na Afilkite našli presne to, čo hľadáte. Nech Afilkit využívate na rast svojho podnikania, aby ste tam našli čo najviac tvorcov presne pre vašu značku alebo pre váš biznis a veľa úspešných spoluprác.